Budúcnosť železničnej dopravy je vyššia bezpečnosť a prepájanie systémov. Na nové technológie po celej Európe dá Brusel viac ako 5,5 miliardy eur. Podľa odborníčky by sa vďaka tomu mohli naše vlaky zmeniť na autonómnejšie. S ich zavádzaním sme na Slovensku zatiaľ iba na začiatku. Vlaky by sa v budúcnosti mali pohybovať bezpečnejšie a s menším zásahom človeka. Umožniť by to mal celý rad technológií, vrátane umelej inteligencie. Základom je systém RTMS, ktorý postupne zavádzajú krajiny Európskej únie. Európsky systém na riadenie vlakov zabezpečí, aby chodili čo najpresnejšie a s čo najmenším meškaním. Rieši hlavne to, ako sa dostať z bodu A do bodu B, bez toho, aby sa na trati vytvárali zápchy. Okrem kontroly dopravy vie európsky systém zasiahnuť aj do riadenia. V prípade zlyhania ľudského faktora vie vlak zabrzdiť či spomaliť. Musí však byť nainštalovaný na trati aj v rušňoch. Jeho zavádzanie je preto nákladné a viazne. Z rozsiahlejších úsekov je u nás momentálne v prevádzke iba na trati Bratislava-Žilina, Česká republika. U nás bohužiaľ na Slovensku je to len 10% trati, čiže zaostávame voči okolitým krajinám. Zavádzanie systému by sa však podľa ministerstva dopravy malo čoskoro rozbehnúť. Brusel nám na to poskytne milióny eur. Veľká časť peňazí pôjde aj na nákupy a modernizáciu rušňov. Kompletný zabezpečovací systém RTMS by mal pribudnúť na všetkých zrekonštruovaných tratiach do roku 2050. Na hlavnej medzi Bratislavou a Košicami už začali prvé prípravy. Dĺžka siete je naviazaná na projekty, kde už beží realizácia, bola podpísaná zmluva so zhotoviteľom alebo prebieha v súčasnosti verejné obstarávanie stavieb. V praxi bude s vysokou pravdepodobnosťou dĺžka siete vybavenej systémom ERTMS k milníku 2030 vyššia. Konečným cieľom takýchto technológií je úplná automatizácia prevádzky vlakov. Tá je ale podľa odborníkov ešte stále hudbou budúcnosti. Boris Novotňák, Slovenská televízia.